Včera sa stala obeťou, použijem slovnú hračku Hul, vádského útoku. Pre nálepky na počítači ju poslanec Huliak označil jedným z najvulgárnejších pomenovaní, ktoré na adresu žien môžete použiť. Ako to zasiahlo ju a jej rodinu a či sa chystá podnikať nejaké kroky alebo prelepovať nálepky na svojom notebooku, si povieme už o chvíľu. Vitajte, Varene, som Jana Kresťan Kodybáková. No a oproti mne už sedí dotknutá poslankyňa Lucia Plaváková z Progresívneho Slovenska. Vítate pani Plaváková, som rada, že tu ste. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak začneme možno tými e, emóciami, ja som videla, že aj včera na tlačovej konferencii e, bolo zjavné, že sa vás to veľmi dotklo. Ako to prežívate teraz po 24 hodinách s tým drobným odstupom času? Tá naša tlačová konferencia bola naozaj bezprostredne po tom, ako malo tlačovú konferenciu strana SNS, kde som si teda vypočula tie najvulgárnejšie výrazy na moju adresu. Pán poslanec Huliak dokonca povedal, že ma nepovažuje za ženu. A naozaj ma to veľmi zasiahlo. Úprimne musím povedať, že keď som ráno odprevadila ceru do školy a išla som do parlamentu, tak som naozaj nečakala v žiadnom Scenári, ani vesmíre, že by sa mi niečo takéto mohlo stať a že by sa vôbec niečo takéto mohlo diať v parlamente. Čiže teraz je to hnev, pocit poníženia, nahnevanosť na systém ako taký, ktorý vás len čiastočne podržal, čo cítite momentálne. No, ja, ja cítim hlavne uh, znepokojenie z toho, ako vyzerá naozaj uh, parlament, akí poslanci uh, tam zastupujú uh, ľudí, lebo si myslím, a to sme aj avizovali, že nie je naozaj akceptovateľné, aby takéto vyjadrenia odznievali, či už v pláne parlamentu, alebo aj, aj inde v Národnej rade. A uh, myslím si, že to naozaj odráža aj spoločenskú situáciu. A to má veľmi mrzí, pretože to nie je len útok na mňa. Mnohé ženy na Slovensku zažívajú ponižovanie, útoky, až znásilnenia a je to naozaj veľký problém v našej spoločnosti, ktorému by sme sa mali venovať. A o to uh, je to... Um, významnejšie a o to je to vlastne problematickejšie, že takéto slova odznievajú priamo od poslancov Národnej rady. No my sa k tým ženám aj ženám v parlamente ešte dostaneme, ale zaujíma ma to, ako to e, prijala vaša rodina, vaša dcéra, vaša partnerka, e, povedzme vaši rodičia, pretože to je niečo, čo väčšinou zasiahne potom celú rodinu. Všade sa o tom píše, vznikajú rôzne videá, čiže vy ako poslankyňa ste možno trošku odolnejšia, ale ako zareagovala vaša rodina a dostalo sa to skutočne? učník vašej cere. Moja dcera má 6 rokov, teraz začala chodiť do školy, takže ona samozrejme vníma veci len sprostredkovanie, to, čo jej ja dokážem povedať. Paradoxné na celej situácii bolo, že v momente, keď sa toto dialo v parlamente, tak ešte mi volali zo školy, že moju dceru boli brucho a že teda potrebujeme pre ňu prísť, takže ja som ešte pomedzi to sa dohadovala s jej druhou maminou a s mojim ocinom, že kto by mohol pre ňu prísť. Ako ste a to napokon vyriešili? Išli nakoniec obi pretože Naozaj ja mám veľké šťastie, že naša rodina je veľmi súdržná a podporná a samozrejme aj z ich strany som dostala plnú podporu vo vzťahu k tomu, čo sa, čo sa včera udialo a vždy celý čas aj za uplynulé roky ma vo všetkých mojich krokoch podporovali a to je myslím si, že veľmi dôležité. Ako to teda zasiahlo alebo ako to vnímala vaša partnerka? Ak ste ochotná o tom hovoriť, ak nebudem to rešpektovať, je to súkromie? Ja som ešte nemala priestor sa s mojimi najbližšími o tom vlastne ani úplne rozprávať, pretože včera som bola v tom parlamente vlastne až do neskoreho večera, pretože po tom, čo skončilo plénum parlamentu, sme mali ešte ústavnoprávny výbor, takže pravdu povediať ešte ani neviem na to úplne odpovedať. Áno, napokon odpovede sme nedostali ani na tom ústavnoprávnom výbore, takže zdá sa, že odpovede chýbajú k mnohým týmto záležitostiam. Čo ste potom očakávali aj od poslanca Huliaka? Vy ste očakávali nejaké ospravedlnenie, to, že nejakým spôsobom bude vysvetľovať to, že označiť ženu za suku je naozaj niečo, čo patrí do krčmy a nikam inám. Čakali ste, že sa odohrá niečo priamo s pánom Huliakom, alebo že to bude mať vývoj, kde ani pán poslanec nebude schopný povedať, ospravedlňujem sa, prehnal som to. Ak mám byť úprimná, tak nemám už veľké očakávanie od pána poslanca Huliaka. My tu máme históriu všelijakých jeho vyjadrení, ktoré nepatria podľa mňa ani do parlamentu, ani vôbec do politickej debaty, len nedávno nám adresu mojej kolegyne Ingrid Kosovej, poslankyne uh, uviedol, že by ju uh, rád videl v obťahnutých uh, šatách, jej pozadie by rád pozoroval pri tancovaní, normálne v pléne parlamentu to, to odznelo. Čiže nemala som veľké očakávanie od neho, že by sa dokázal ospravedlniť, ale čo som nečakala je, že on ešte zduplikuje tú svoju úražku a ešte aj v pléne parlamentu sa ozve uh, vo uh, si sa do k vyjadreniu a ešte to tam znásobí. Tak to, to, ma, to ma prekvapilo. Ano, ja síce viem, že to nie je príjemné, len pre kontext zopakujem, že on povedal, že sa neospravedlní, ale ospravedlní sa večer svojmu psovi, teda svojej suke na dvore. Takže počuli sme to všetci, naozaj to nebolo príjemné ani nám, čo sme to počúvali. Čo sa teraz bude diať z vášho pohľadu? Pripravujete nejakú žalobu na ochranu osobnosti? Očakávate, že sa bude odohrávať rokovanie mandátového a imunitného výboru? Pretože vieme, že za výroky aj v minulosti boli nejaké pokuty. Čiže to zase nie je niečo, čo vie len tak prejsť. Alebo očakávate, povedzme, písomné ospravedlnenie. Čo si vy teraz predstavujete, že by malo následovať? A čo očakávate, že bude následovať? My sme už, včera spoločne s celou opozíciou v podstate podali uznesenie, návrh uznesenia do pléna parlamentu, ktoré práve smeruje k ospravedlneniu za tieto výroky. A ja chcem veľmi pekne aj poďakovať aj všetkým kolegom a kolegyňam v opozícii za všetku podporu, ktorú mi v tomto ohľade naozaj venovali a spoločne sme stali aj na tlačovej konferencii a myslím, že je to veľmi dôležité, obzvlášť, že ženy z parlamentu, ktoré zastupujú ľudí na Slovensku, poslankyne sme sa dokázali takýmto spôsobom spojiť. Žiaľ teda, dali sme aj procedurálny návrh na zaradenie tohto uznesenia priamo na prerokovanie prebiehajúcej schôdze. To neprešlo. To neprešlo, to neprešlo a napriek tomu, že viacerí, samozrejme koaliční poslanci sami osobne alebo aj verejne niektorí ospravedlňovali a naozaj aj oni považujú tieto výroky za nepriateľné, tak napriek tomu neboli schopní zaradiť to uznesenie ani na rokovanie parlamentu. To je tiež veľmi smutný signál a uh, verím, že teda uh, dokážu sa iným spôsobom zachovať, keď už naozaj prejde na prerokovanie. Čiže ten aj ten koaliční poslanci muži prišli za vami a povedali vám čo že je im to nepríjemné, že to bolo cez čiaru, ale že vám to len takto pošepkajú do ucha a nie sú schopní sa za tento svoj názor postaviť v plene a povedzme podporiť to uznesenie. Je to tak? Viacerí prišli takto osobne, ale dokonca aj včera večer na ústavnoprávnom výbore, či už predseda ústavnoprávneho výboru pán Čelár, ale dokonca aj poslanec Tibor Gašpár sa ospravedlňovali a teda jasne deklarovali, že to je niečo, s čím sa oni nestotožňujú. Jediný, kto sa nebol schopný vyjadriť, bol poslanec za stranu SNS, pán Lučanský, čo ma tiež veľmi mrzí, lebo neviem si predstaviť, že sa tiež s tým osobne stotožňuje. Z a... Zlomoria už prišli aj slova prezidenta Petra Pela agriného to vás prekvapilo alebo ste to od neho očakávali že sice nezaznelo meno poslankyňa Plaváková ale v zásade to odsúdenie tých slov prišlo prekvapilo vás to tak myslím si, že je na mieste, že pán prezident sa uh, vyjadrí. My sme ho k tomu, ja osobne som ho vyzývala na tlačovej konferencii, aby uh, sa nejakým spôsobom uh, vyjadril, pretože sám tvrdí, že je prezidentom všetkých ľudí a toto sa dotýka uh, všetkých žien a aj LGBT ľudí uh, na Slovensku. Taký, takéto útoky, ktoré uh, včera vlastne prebiehali. Ja som presne nevidela to jeho vyjadrenie, takže neviem úplne to konkretizovať, ale... Uh, No, prezident doslova povedal, že takéto slova naozaj nepatria na pôdu e, parlamentu a že je to útok nážený svojim spôsobom, takže, e, takže to odsúdil. No, e, to vo svojej podstate samozrejme oceňujem, že sa e, vyjadajú. Áno. No poďme ďalej. Poďme sa ale e, povenovať možno, že aj tej petícii, ktorá vzniká dnes predpoludním poslankyne za SAS, avizovali vznik petície alebo zorganizovanie petície, ktorá má práve odsúdiť takéto urážky. Podpísali ste ju? Ja pravdu povediac naozaj nestiham teraz ani všetko registrovať, čo sa deje, pretože dostávame množstvo podporných správ a uh, zaoberám sa hlavne aj tými právnymi otázkami, ktoré teraz vlastne potrebujem vyriešiť, aby som vedela, ako ďalej postupovať. Uh, viem, že uh, nejaká iniciatíva je spoločná, myslím, že poslankyň uh, jednak za SAS, ale aj pani Holočková. Toto, sa, by, toto by, ma, by malo byť práve ono, takže, takže asi to podpíšete, viete to už teraz povedať, alebo nie? tak je to na moju podporu, tak asi by bolo prekvapivé, keby som nepodporovala niečo, no, čo je na Ja moju sa pýtam podporu. preto, lebo ste povedali, že o tom neviete, takže preto následovala tá druhá otázka, že, že či to vlastne podpíšete. No ja sa ešte ale na minútku vrátim k tomu, čo ste spomínali v súvislosti s vašimi kolegyňami. Chcel by som vás vidieť v obťahnuté sukni a podobne. Pani poslankyňa Tamara Štolová rovnako hovorila o svojej skúsenosti s poslancom Huliakom a rovnako tam cítila, nenáležité povedzme vyjadrenia. Hovoríme o sexizme alebo o čom hovoríme? Pomenujte pani Plavákova to, čo v tejto situácii cítia ženy a čo nechcú zažívať a čo je povedzme už takým mužským krčmovým prežitkom a súčasní muži by to už skutočne mali pochopiť. Áno, myslím si, myslí, že to je úplne dokonalý príklad sexizmu. Je zrejme, a to cítime od kedy sme prišli do parlamentu, že mnohí poslanci, ktorí tam sú, nie sú veľmi zvyknutí na to, že by ich, že by pracovali vlastne so, so ženami v rovnakej pozícii a že by čelili napríklad aj kritike zo strany žien a nevedia sa s tým vysporiadať, nie sú na to zvyknutí. A mnohí majú zažité vzorce, škodlivé, toxické vzorce, voči že nám, ktoré vlastne prenašajú aj do, do samotného no, vlastne, vykonávania. Kde je tá vaša miera toho, kedy si poviete, toto je príjemná pochvala a toto už je naozaj niečo, čo ma urazilo, čo považujem za sexizmus, čo nie je v poriadku a čo už naozaj nie je nejakou lichôdkou, že mám pekné nohy. Ono nám sa to môže javiť ako normálne, ale sú ľudia, ktorí stále nepoznajú tieto hranice a bola by som veľmi rada, keby sme to objasnili. Áno, tak podľa mňa naozaj na pracovisko neplatí, nepatrí nejaké komentovanie vzhľadu uh, akékoľvek kolegyne alebo kolegu. Uh, my tam sme pre, pre úplne niečo iné, my tam vykonávame poslanecký mandát a nemáme tam počúvať naozaj náražky na to, že niekto sa chce pozerať na to, ako iná kolegyňa uh, tancuje a čo má oblečené. To je absolútne nevhodné a tieto uh, náražky a vyjadrenia sa tam opakujú. Uh, my samozrejme považujeme správanie pána poslanca Huliaka za dlhodobo neakceptovateľné v tomto ohľade, ale myslím si, že včera to naozaj prekročilo všetky čiary a ja si osobne myslím, že v inej európskej krajine by on zložil mandát, čoho sa zjavne nedočkáme, keďže sa nedokázal ani ospravedlniť. V každom prípade my budeme navrhovať jeho odvolanie z funkcie predsedu výboru, lebo nie je len obyčajný poslanec, on je predsedom výboru, čo je samozrejme aj nejakým spôsobom reprezentatívna funkcia, ale je to vyššia funkcia v rámci, v rámci parlamentu a myslím si, že človek, ktorý sa takýmto spôsobom správa ako poslanec, nemá takúto funkciu vykonávať. Sú ešte nejaké ďalšie kroky, ktoré teda zvažujete, lebo spomínali ste, že robíte si nejaké právne, možno právnu analýzu, alebo alebo niečo podobné, ale vy ste právnička, takže viete už dnes hneď povedať, že čo prichádza do úvahy, čo reálne podniknete? Určite prichádza do úvahy disciplinárny podnet. Nejaký už v podstate je na stole s tým, že pán predsedajúci, to bol riadením parlamentu, pán Žiga, avizoval, že sám bude vyhodnocovať túto situáciu a možno nejakým spôsobom iniciovať disciplinárne konanie. V každom prípade ho chcem iniciovať aj ja. Samozrejme, mám k dispozícii aj civilnú žalobu a vo vzťahu k tomu, čo sa udialo v samotnom pléne a moje vykázanie, je tu ešte na stole aj možnosť podania ústavnej sťažnosti. No povedali ste, že je to možnosť. Využijete ju? Ja Albo využijem blízko toho, áno, že to, využ, všetky prostriedky, ktoré budem mať k dispozícii. Takže sa asi stretnete tým pádom na súde. Poďme sa ešte jednou vetou vrátiť k tým koaličným poslankyniam. Aj pani Holečková, ktorá na tomto vašom mieste sedela včera večer, tak uh, spomínala, že sa viaceré koaličné kolegyne pristavili, ale opäť podobne ako poslaneckí kolegovia muži neboli, schopní, uh, neboli schopné tieto ženy uh, verejne povedať, že toto nie je v poriadku, povedzme sa s vami do jedného šíku postaviť a to odsúdiť. Čiže ako vnímate to ticho z radou koaličných poslankyň? Alebo ministeriek? Áno, to je tiež pravda. Je to, je to pre mňa zaražajúce, že naozaj ani v takejto situácii sa nedokážu jasne ozvať a vymedziť voči tomu, a napríklad aj podporiť zaradenie toho uznesenia na rokovanie parlamentu. To, to mi je samozrejme ľúto, Oni sa snažia tú koalíciu, ktorá je veľmi krehká, nejakým spôsobom ešte držať pokope, po ale my to tam dennodenne vidíme, že sa im to rozpada. A práve aj te, celý včerajší deň bol toho súčasťou, pretože sú nervózni, oni vidia, že, že ľudia už prekúkli to ich vládnutie, kde im teraz chcú vyťahnuť z peňaženiek tisíc eur na priemernú rodinu za rok. dnes aj sme boli svetkami v parlamente, kde vlastne rokujeme o konsolidačnom balíčku. Opäť to skracovali rozprávu, usekli hneď potom, ako vystúpili ľudia za jednotlivé kluby a to tam bolo prihlásených ešte množstvo ďalších poslancov a poslanky, ktorých v rozprave chcú vystúpiť. Áno, my už sme videli že viaceré oni... rozhorčené videá poslancov, Vresný. ktorí sa stiažujú, že z toho, len z toho že, že, vlastne nevedia vládnuť, keď to mám takto skrátke povedať. A ja som nejakým spôsobom toho včera zjavne uh, zapadla a dopadlo to tak, ako to dopadlo. No, prebrali sme si tie urážky. Poďme teraz k tomu, prečo to vlastne celé vzniklo. A to sú tie nálepky. Ja vidím, že tu máte uh, aj skúšku, stúšku, uh, LGBT plus komunity. A toto je ten notebook, ktorý rozčeril tie vody. Môžeme ho ukázať uh -huh. verejnosti. Tak, pán poslanky, ja, povedzte, že čo to tam vlastne všetko máte a čo to vzbudilo taký rozruch, lebo vy ste osobne aj na tej tlačovej konferencii včera povedali, že to považujete za útok na člena LGBT plus komunity a netajíte sa tým, že toto článkov ste vy. Um, takže z čoho tak usudzujete, keďže, vy sama, keďže v tom útoku vlastne uh, bol skôr náznak o... Um, o výčitkách vo vzťahu k interrupciám. A nejakým spôsobom pán Huliak nespomínal to, že by šlo o LGBT plus komunitu. No to, čo prebehlo v plene parlamentu, sa vyslovene týkalo toho, že pánovi Dankovi vadí moja, moje dúhové srdiečko na notebooku, pretože on vyslovene uh, hovoril, že sa mu nepačia teda uh, dúhové vlajky a symboly a LGBTI, to tam vyslovene povedal. Takže je úplne zrejme, že išlo útok na konkrétny pont, počítač konkrétnej poslankyne. No čo poďme je, to ukázať čo do kamery, že čo to tam vlastne... To je mimoriadne duchom, absurdné. Dúfam, že to vidíme. No je tam... Je tam srdiečko dúhové, vysvetlíme ľuďom, čo to znamená. No ja by som chcela k tomu v skratke povedať, že mám na mojom notebooku um, nálepky, ktoré nejakým spôsobom reprezentujú moje hodnoty a tie sú uh, rešpekt, rovnosť, uh, prijatie, solidarita a... To, to sú láska, to sú základné hodnoty, ktoré ja vyznávam. Mám tu aj e, srdce, kde je napísané je láska, ktorým vyjadrujem podporu aj k tomu, čo my dlhodobo presadzujeme redefiníciu znásilnenia. Napríklad mám tu duhové srdiečko, ktorá reprezentuje e, podporu e, LGBTI komunite. A no a vidíme tu... tam aj tú vlajku. To je pomerne to... dôležitá vec, pretože vás na tento e, váš olepený dizajn upozornili už minule a práve kvôli tomu, že ste tam mali napísané e, progresívne Slovensko a to ste si prelepili. Takže to je zjavné. Tam je teraz vlajka. Ano. Myslíte, že ich rozčulil aj ten Mimoň? <laughs> to je, to je nálepka od mojej Céri, ktorú mi teda chcela dať na počítač. A, a ja som sa na to pýtala samozrejme niekoľkých uh, poslancov, aj samotného pána Danka, že či mu vadí nálepka od mojej céry, ale samozrejme nereagoval. Čo sa týka tej, uh, tej slovenskej vlajky, áno, my sme boli v minulosti upozornené, ja, a moja kolegyňa poslankyňa Jurik, že uh, v súlade s rokovacím poriadkom nie je, ak uh, je nejaký materiál propagujúci. Uh, politickú stranu alebo hnutie a my sme si to uvedomili, že sme na, mali tu vlastne aj ona a ja nálepku, kde bolo logo PS a to sme v súlade teda s rokovacím poriadkom prekryli. Nič ostatné to nejakým spôsobom... No verejnosť sa teraz ale môže pýtať, že dobre, máte tam tú dúhu, to môže byť reprezentované ako LGBTI plus hnutie, čiže to tam nejakým spôsobom nerátame medzi tú propagáciu, ktorá je zakázana? My sa musíme držať v rámcoch zákona politické strany a politické hnutia sú normálne definované v zákone. Máme samostatný zákon, ktorý upravuje politické strany a politické hnutia. To si nikto nemôže vymýšľať, že niečo, čo on považuje za, uh, neviem, ne, zrazu povie, že toto je politické hnutie. Však Ale tak, my toto sme odpovede aj zá... pre ľudí, ktorí o tom diskutujú presne, živo tak, na Facebooku, presne, tak, tak. Len, len aby sme to mali zodpovedané. Máme naozaj... zárazu, že naozaj dochádza k takýmto fiktívnym, všelijakým domýšľaniam a výkladom v Národnej rade, ktorá je najvyšším zákonodárnym zborom. Ak by sme sa pozerali na to optikou, o ktorej sa momentálne hovorí, tak... Nenastalo by potom to, že by si naozaj poslanci museli sklopy klopisaka dať dole všetky emblémy, ktoré tam kedy mali. Vieme, že napríklad pred prezidentskými voľbami tam mali poslanci záhlas to PP, ako v podstate reklamnú značku Petra Pellegriniho, alebo potom v sekulárnej krajine krížik, ktorý poslanci nosia na krku. Nemali by si ho dať potom dole? Pýtam sa správne. Pýtajte sa správne, aj my sa na to pýtame, aj sme sa na to pýtali aj na poslaneckom gremiu, lebo je to presne tak, ak majú byť zakázané akékoľvek vizuálne zobrazenia, tak sa to týka aj napríklad toho uh, kríža, čo je, uh, čo je podľa mňa absolútne nehorázne, že by sme dospeli do toho štádia, že my zakážeme vlastne plene parlamentu, aby ľudia mali napríklad krížik uh, na, na krku. A, um, ja, ja som tiež aj opakovane hovorila, že aj z úst uh, koaličných poslancov sme často počúvali veľa vyjadrení o, o slobode prejavu. Máme tu dokonca nejaký projekt úradu vlády, ktorý, uh, ktorý vlastne promuje slobodu prejavu. A tu máme absolútny opak. Tu chcú úplne limitovať to, akým spôsobom sa môžu uh, prejavovať uh, poslanci a poslanky nepriamo v pléne, čo je niečo uh, nevydané. A ja si veľmi vážim aj napríklad podporu uh, pána Mikloška, ktorý včera na ústavnoprávnom výbore sa tiež uh, vlastne postavil uh, na moju stranu tým, že naozaj argumentoval rovnako, že ak majú byť dovolené kríže, prečo by nemohlo byť dovolená duhová vlajka. No, len si asi naozaj nevieme predstaviť, že budeme zväšiavať s krkou poslancov uh, tieto kríže a vykazovať ich preto z plena Národnej rady. Pani poslankyňa, ale ten výbor neprijal nejaké uznesenie, ktoré by smerovalo k nejakému konkrétnemu záveru. Uh, mienim tým to, že poslanci si sami nevedeli poradiť s tým, či teda tie nálepky prelepiť, neprelepiť, považovať ich za propagáciu, nepovažovať. Uh, čo s tým ďalej? Pretože tým Příbor Gašpar vám aj z plena priamo položil otázku, budeme sa tu provokovať navzájom? Takže budete to vy prelepovať, Alebo pôjdete dokonca tým smerom, o akom sa hovorilo, že si budete tento váš notebook poslanci za PS prepožičiavať v rozprave, aby bol tam na tej obrazovke stále? Ja by som v prvom rade uh, chcela povedať, že naozaj uh, veľmi zle sa mi počúvajú slova o nejakej provokácii. To, to je absolútne... To ne, neodráža realitu. Ja tento notebook nosím rok, odkedy uh, pôsobím v parlamente. Nie je to žiadna provokácia, toto sa tu nestalo, že zrazu tam mám tie nálepky. To bol uh, úplne nepredvídateľný krok zo strany Andreja Danka, ktorý proste zrazu sa v nejakom momente rozhodol, že na mňa podnikne takýto šikanozný útok. A, uh, a ja aj vlastne vo vzťahu k tomu, že akým spôsobom som vyhodnotila aj tú situáciu, keď opätovne ma pán podpredseda Gašpar žiadal, aby som odložila ten notebook nižšie, aby neboli viditeľné nálepky, tak ja som to hovorila aj na právnom výbore, že ja aj svoju dceru učím, že keď by bola terčom šikaný, tak nie je ona uh, má ustupovať, ale máme sa vysporiadať so situáciou šikanujúceho človeka, pretože on, ona je v tej situácii obeť. A myslím si, že to je dôležité. Proste ja tam stojím preto, že uh, viem, aké hodnoty uh, reprezentujem a za akých ľudí tam stojím. My tu máme o pár dní, budeme mať druhé výročie vraždy Juraja a Matúša, ktorá sa odohrala uh, pred uh, Bárom Tepláreň. My tu máme už túto túto strašidelnú skúsenosť a trámu v našej spoločnosti, kde dvaja LGBTI ľudia zomreli pre nenávisť, ktorá sa šíri v spoločnosti. A to jednoducho musíme zastaviť. A musia k tomu viesť aj takéto kroky. A ja som tam preto stála, pretože si myslím, že je to dôležité. Že je dôležité, aby sa za LGBT plus ľudí niekto na Slovensku postavil, aj takýmto, aj takýmto krokom. A považujete toto za šikanózne a dehumanizujúce konanie? Áno, samozrejme, pretože to bolo cieľané vyslovene na mňa. Uh, tie notebooky tam používajú iní poslanci, poslankyne, viacerí majú všelijaké nálepky na notebookoch, prečo práve ja. Dobre, a posledná poznámka sa týka vlastne toho, že ak poslanec Huliak naozaj zvýrazňoval tú tému interrupcie, uh, čo by ste odkázali ľuďom, ktorí vám na sociálnych sieťach odkazujú alebo diskutujú o vás v štýle že e, tak čo chce táto lesba, ktorá schváľuje potraty? Čo by ste povedali vy ako dotknutá poslankyňa týmto ľuďom, ktorí sa takýmto spôsobom vyjadrujú na sociálnych sieťach? Mne to veľmi mrzí, že takýmto spôsobom práve poslanci, ako je pán poslanec Huliak, vnášajú do spoločnosti túto polarizáciu a nenávisť. Naozaj neviem si predstaviť, že bez toho, aby im to takýmto spôsobom práve osoby z verejného života podsúvali, že by takto reagovali. Čo sa týka toho samotného výroku, ja som citovala nález Ústavného súdu. Takže a na to reagoval pán poslanec Huliak tým dehonestujúcim výrazom, tak ja neviem, či to odkazuje teda ústavnému uh, súdu, pretože ja som len uh, používala právne argumenty, ktoré náš ústavný súd jasne deklaroval vo svojom uh, rozhodnutí, pretože nejakým spôsobom vykladal našu ústavu a mňa mrzí, že strana SNS, ktorá sa tvári, že je národná strana, ani nepozná našu vlastnú ústavu a rozhodnutia Ústavného súdu. A úplne posledná otázka. Zažili ste za tých posledných 24 hodín nejaké nepríjemné nenávistné útoky vo vyššej miere, ako vám bežne chodia povedzme do mailovej, stránky, do mailovej schránky alebo niekde v rámci odkazov? Našli ste si niečo, čo by ste považovali za agresívne alebo dokonca hodné pozornosti policie? Ja to musím povedať, zažívam v nejakých cykloch opakovane. Vždy, keď niektorý z politikov typu pána Huliaka alebo Tarabu ma niekde spomenie a niečo na moju adresu uvedie, tak mám plnú schránku všelijakých nenavisných prejavov rôznej závažnosti. Tie najzávažnejšie posúvam samozrejme orgánom činným v trestnom konaní, pretože nie je možné akceptovať takúto mieru nenavisti a agresie v spoločnosti a my musíme už nájsť niekde tú stopku, pretože ja mám pocit, že my, sa, my tu nenachádzame ani to dno, že každým, každým dňom je prerazené. A tak to bolo aj včera, pretože samozrejme pán Danko, predpokladám, že to hneď niekde komunikoval, takže už som videla, že mi naskakovali aj rôzne homofobné správy v mojich schránkach. Pôjdete na policiu? Ja vyhodnotím samozrejme, ja som nemala čas všetko to prechádzať, ale budem postupovať ako do že tie, ktoré, pri ktorých vyhodnocujem, že to presahuje teda do tej trestnoprávnej roviny, tak posúvam orgánom činným v trestnom konaní. Tak, ďakujem pekne za diskusiu a verím, že tých odkazov si nájdete v mailovej schránke a kdekoľvek inde čo najmenej. Dámy a páni, ďakujem pekne, že ste nás sledovali. Ak máte chuť pozrieť si niektorú zo starších relácií, pokojne ich môžete nájsť na stránke www.sme.sk Lomka Arena v podcastoch alebo na YouTube. No a z vám krásny deň žela Lucia Plaváková. Ďakujem pekne. A Jana Kretanko dybáková